Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri mojom ďalšom videu a dneska spúšťam vianočnú sezónu mojich videí, takže od tohto piatku až po konca decembra budú vychádzať vianočné videá, kedy si ukážem nejaký vianočný recept. A dneska spravím taký vianočný karamelový likér s rumom, takže to vlastne bude alkoholické. Ja to budem používať potom na ďalšie varenie, takže to je pre mňa, samozrejme nemám 18 rokov. Ak vy nemáte tiež 18 rokov, tak by som to teda nepil. Samozrejme, kto má 18, si to môžete spraviť, že vrajte veľmi dobre, takže idem na to. Ako prvé budem potrebovať nádobu, ktorá má takto odmerku. Nech si to vlastne môžeme odmerať, koľko čoho potrebujeme. No a do tej nádoby si pridáme rum, 100 ml. Ako ďalšie budeme potrebovať salko. Salko je vlastne mlieko, ktoré obsahuje viac sacharózy. Sacharóza je cukor. Takže je hustejšie, myslím, že ešte troška je zredukované, takže také husté a my si ho uvaríme. Variť ho budeme 2 hodiny, s tým, že vlastne bude sa takto vyzerať. 2 hodiny si ho budem variť vo vode, s tým, že nemôže úplne sa variť, ale je tak iba pobublávať. A potom, keď to uvaríte, tak to musíte nechať odstať čo najdlhšie, teda pokiaľ sa vám to vychladí, pokiaľ to budete udržať v ruke. Lebo ak to otvoríte, tak vám to vybuchne a budete mať celú kuchyňu od salka. To mlieko vlastne skaramelizuje, takže bude také tmavšie a však uvidíte, keď to otvorím. Takže vidíte, takáto hmota, tuhá sa spraviť z toho. Vezmete si nejakú zičku a celé to tam vyškriebete do toho rumu. Ďalej, tak aby sa nám to veľmi dobre premiešalo, zoberieme ponorný mixer alebo proste niečo, čím to pomixujete a všetko to pekne zmiešame. Super. Ďalej si pridáme šľahačku. Samozrejme s tou šľahačkou sme to nemohli šľahať, lebo by sa vyšľahala. Ale podľa mňa, kebyže to tam dáte a troška to pošľaháte, tak to bude také hustejšie a možno to bude lepšie. Takže môžeme to aj vyskúšať. Dáme to tam skoro celú. Alebo teda uvidíme, pokiaľ ja chcem teda pol litra, takže uvidíme. Mala by tam ísť teda celá, ale... No, dobre, je to troška viac, nevadí. Troška teda ešte pošľaháme. Samozrejme, vy si tam môžete dať koľko chcete rumu. Ja som tam dal tých 100 ml, mne to bohate stačí na to, čo budem potom ja používať. A nie je to až tak silné. Vy si to môžete spraviť silnejšie. Prevažuje tam tá sladká chuť, pre mňa to je lepšie. No, teraz si vezmete nejakú nádobu z IKEA. Hej, za pár eur. Super nádobička, pol litra. Dá sa kúpiť aj litrová nádoba. Ale mne pol litra stačilo. A vlastne to tam celé zlejete. Dobre. To, čo vám ostane, môžete vypiť, samozrejme, pokiaľ máte 18 rokov, ak nie, tak to nepíte. Takže vanilkový likér s rumom, na Vianoce úplná pecka, atmosféra, všetko super. Môžete to použiť na nejaké pečenie, čo si potom ukážeme. A ak sa video páčilo, určite dajte like, koment alebo odber. Budeme sa na budúce a čaute.